Prokrastinácia, z latinského procrastinus na zajtrajšok, je chorobné odkladanie dôležitých úloh na zajtra. Odkladanie veci na neskôr nie je nikdy dobré. A preto si dnes vysvetlíme, ako sa zbaviť prokrastinácie. Čo môžeš urobiť dnes, neodkladaj na zajtra. Aj napriek tomu, že sa s týmto príslovím stretávame od mala, neustále niečo odkladáme. Veľakrát to odôvodňujeme tým, že máme ešte veľa času, alebo že pracujeme lepšie pod tlakom. Má však zmysel rozhadzovať svojim časom len preto, že ho ešte máme dosť? Nemá. Čas nám predsa aj tak raz dojde. Väčšinou, keď odložíte niečo dôležité, vymeníte to za vykonávanie niečoho nepotrebného, zábavného alebo uspokojujúceho. Kedy naposledy ste odložili nejaký projekt, aby ste išli upratať, alebo aby ste si išli zopakovať učivo z dejepisu? Presne tak. Vždy to skončí pri ešte jednom videu, ešte pri jednej pesničke, už len 5 minút a začnem ten projekt. Hlavne hodiny vám v tom pomáhajú. Pozrite sa na hodiny, 17:43. Začnem o 3 štvrte. No video trvá dlhšie, tak začnem o 50. Ale nie, rovno začnem o 6, nech to je presne. A takto to pokračuje, až kým nie je 11:30 a vy ste nielenže nič neurobili, ale ešte sa ani nestíhate vyspať. Neskúšajte sa vyhovárať, že prokrastinácia je choroba, alebo že sa to nedá zmeniť, že to je v našej osobnosti. Každý z nás má raz za čas chuť niečo odložiť a namiesto toho robiť niečo, čo nás viac baví. Jednoducho sa prinúťte a začnite makať. Začnite ten projekt, ktorý ste chceli začať už tak dávno. Poznáte tú situáciu, kedy vám v škole zadajú seminárnu prácu alebo niečo podobné a všetci si povedia, že to radšej začnú skôr, aby to nemuseli robiť na poslednú chvíľu. A ako to býva zvykom, večer musíte prácu odozdať, no vy ste iba pred chvíľou začali. Prokrastinácia robí ľahké veci ťažké a ťažké veci ešte ťažšie. Keď odkladáte všetky veci na potom, rozhadzujete svojim časom, s pocitom, že ho máte ešte dosť. No ako sme povedali v úvode, čas sa vám raz minie. Povedzme, že priemerný človek sa dožije 80 rokov. 80 rokov to je 29 200 dní, to je 700 800 hodín. To sú 2 miliardy 228 miliónov a 800 000 sekúnd. Sekunda, ktorá prešla teraz, sa už nikdy nevráti. A každá ďalšia takisto. Čokoľvek chcete v živote urobiť, urobte teraz. To, čo je teraz, je to, na čom jedinom záleží. Či už sa chcete ísť napiť, prejsť, začať cvičiť, alebo sa začať učiť. Ako hovorí jedno príslovie, rok od teraz by si si prial, aby si začal dnes. Toto bolo všetko z dnešného videa. Berte ho ako šancu začať od znova. Šancu prestať odkladať veci na neskôr. Nepochybujeme o tom, že to zvládnete, pokiaľ naozaj chcete. Nie je lepší pocit, ako zaspávať s vedomím, že si začal a dokončil všetko, čo si chcel. Dole do komentárov nám napíšte, ktorú vec ste zvykli odkladať najčastejšie. Veľmi pekne vám ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.